Peti, no vitaj. Ahoj. Na Slovensku? Áno. Po dlhšej dobe? Alebo sa No, teraz ja som sa tak usadila tu po mojom zranení. A ako sa máš? Ako ide príprava? Je to náročné, lebo však to koleno dá zabrať, ale všetko ide podľa plánu, takže dobre. Tešíš sa už na novú sezónu? Teším sa, už je to dlho, ale ešte to koleno také je, no. Nie 100%. Keď sa vrátiš k tomu poslednému preteku, čo bolo najťažšie v celom procese? Možno tie prvé týždne, pretože po tej operácii to bolo veľmi náročné robiť bežné veci. Zobrať si niečo, upratať si byt, doniesť si niečo, obuť si ponožku. Veľakrát som sa zobudila v noci a začala som plakať, lebo už som toho mala dosť. Ja som sama spätne, keď sa pozriem, milo prekvapená, ako som to tak zvládla. Vlastne, ako som spadla, tak ja som hneď pochopila, že dobre, cítila som koleno a to bol podľa mňa ten kľúčový, ten okamih, kedy ja som si povedala, že dobre, hotovo, je to za mnou, stalo sa mi to a ideme ďalej. Čo najrýchlejšie som sa ako keby dala dokopy, ale to možno vychádzalo aj z tých rokov, že ja som dlho bola na tom vrchole a som to zobrala tak, že trošku som si oddychla. Mentálne som si oddychla veľmi, lebo som bola doma. A keď som videla preteky v televízii, tak pre mňa to bolo také, že mi je dobre doma, že akože jasné, to lyžovanie mi chýbalo, ale som si trošku od toho tak oddychla a myslím si, že mi to padlo vhod. Že si mala ako keby troška aj času začať žiť. Začať žiť... Taký ten normálnejší život. Ale mne sa nedalo, bo to koleno ako keby mala som čas, ale nemohla som nikde ísť, lebo nemôžem chodiť dlhodobo, lebo však to koleno som bola 5 minút vonku a už som bola unavená. Ale skôr po tej mentálnej stránke, že trošku som vyšla z toho svetu. Ja mám až zimomriavky, že ty si bola teda schopná do pár sekúnd po páde si toto povedať? Bola som, áno. Ľudia videli, že som plakala, ale to bolo skôr, že mi to prišlo ľúto, že to bolo doma, ľudia, ja som sa na to naozaj veľmi tešila, takže po tejto stránke mi bolo naozaj veľmi ľúto, že sa to stalo práve tam. Myslím si, že som bola v najlepšej forme. Mala som obrovské sebavedomie, cítila som sa naozaj úžasne na tých lyžiach, takže áno, bolo mi to ľúto, ale neplýtvala som tým časom, že teraz prečo sa mi to v Jasnej stalo a prečo práve teraz a prečo mne, proste som to brala, že stalo sa a hotovo, spätne. A na konci dňa som si sadla doma na gauč a si vravím. Všetci sa sťažujete, že práve doma, ale na konci dňa ja som bola doma. Ja som bola, že hneď doma a to človek si neuvedomí, ale ja neviem, keby som v Kanade, v Amerike, tak teraz na hoteli, presun, lety a ja som bola doma a bola som s mojimi všetkými najbližšími a... Áno, že tá podpora, že si mala najbližších okolo seba, celý tým, že ako je toto pre teba dôležité? Pre mňa to je veľmi dôležité mať ako keby tých správnych ľudí, aj správnych sponzorov, aj presa Audi, aby vlastne mi vytvorili tie moje podmienky okolo, aby som sa cítila dobre. Vieš to podľa seba, že keď robíš šport na najvyššej úrovni a máš tých správnych ľudí okolo seba, tak sa môžeš sústrediť len na ten tvoj výkon a nemusíš nič ostatné riešiť. Pretože keby je možno jeden člen z môjho tímu je nejaký problém, tak ten športovec to vníma. Musí tú energiu dávať niekde inde ako do toho svojho športu. Takže a ja mám predsa tlaky veľa okolo a ja potrebujem byť naozaj 100% pripravená na ten môj výkon. Takže to je tá najdôležitejšia časť toho môjho života, mať ľudí okolo seba a tých správnych a aj správnych sponzorov a hlavne Audi. Ako to máš v rámci seba? Vyhrávaš, vieš, že si najlepšia, stále chcieť napredovať a zlepšovať sa, ale vedieť si dať aj ten kredit, že OK, to, čo robím, je OK. Keby ja poviem vetu, že podľa mňa, za mňa, že tí najlepší majú najväčšie pochybnosti. Ja som to pochopila, keď som začala byť niekde tam hore. Aj keď, ja neviem, vyhrám preteky, na druhý deň pokazím jednu jazdu, tak si myslím, že už som najhoršia na celom svete. Takže ja sama mám ako keby od seba najväčšie očakávania, že chcem sa zlepšovať a myslím si, že to je to, čo má ako keby ženie za tými víťazstvami. Áno, je dobre si uvedomiť, že vyhrám preteky a viem, že dnes som podala naozaj super výkon, že
sa to snažím si užiť ten deň, že žiadne pochybnosti, ale zase na druhý deň je nový deň a zase tie pochybnosti prídu. A všetko znova. A všetko znova, takže treba si užívať to, čo je a potom na druhý deň znova. To si krásne povedala aj na život. Úžasná rada. Teraz táto pauza dala ti niečo nové, ako sa pozeráš na veci? Pre mňa to bolo prvé zranenie veľké. Ja som sa nad tým zamyslela, že či ja robím dostatočne na to, aby som eliminovala tú únavu, tie zranenia, takéto veci. Možno byť viacej egoistická, viac času venovať sebe, že poviem ľuďom, že proste nie, hotovo, lebo ja potrebujem ísť na ten štart zajtra a ja sa potrebujem vyspať, lebo na konci dňa je to o mne. Je to vlastne, keď ja nebudem mať tie výsledky, tak nikoho nebude zaujímať vlhovák. A hlavne možno o to viacej to teraz chápeš, ako je dôležitá tá pauza, aby potom si mala ten výkon a hlavne ten štart ešte rýchlejší. Ten štart verím, že bude najrýchlejší, ale jasné, chce to čas. Dôležité je si dopriať aj tú pauzu, robiť aj iné veci, lebo život nie je len o športe. Je to skvelé, keď človek vyhrá, ale život nie je len o tom. Čo ti najviac dala tá pauza v zmysle, že niečoho nového, na čo si mala čas, že toto je fajn? Jasné, tak akože bola som teraz viacej doma, áno, tieto klasické veci, že mala som čas aj si niečo navariť. Mne všetci hovorili, že že budeš mať času, oddychneš si, ale ja som toho času nemala, lebo ja som do tej regenerácie a rehabilitácie hlavne dávala všetok môj čas. Tie prvé 4 mesiace sú naozaj najdôležitejšie. To bol môj život, že ja som vlastne do obedu, po obede 7-krát do týždňa som cvičila. Spadla som v sobotu, v nedeľu som šla na kontrolu a od pondelka po dobu tých 2 týždňov, pokiaľ som išla na operáciu, som cvičila. Potom operácia, no a po operácii tak možno 4 dní, 5 dní, že tak len trošku a potom znova, takže ja ten čas som moc nemala, ale ja si myslím, že aj keby som ho mala, tak čo môžem s tým kolenom? Akože... Čo bolo najťažšie? Ešte bolo pre mňa najťažšie po operácii, keď som začala cvičiť a každý jeden deň už večer, že nejako, že trošku som cítila, že je lepšie, zobudila si sa a odznova to isté. Prišla som na fyzio a začala som plakať, že to sa nedá, lebo to koleno už máš nejakú nádej, že aspoň trošku a zrazu ťa to tak položí, prefacká, že a znova. Ja som bola na liekoch, to som nedokázala ani spať bez liekov, takže... Boli aj stavy, že si povedala, tak a ja neviem, že či toto dám. Tak jasné, tak to ti príde. A ja som to tak videla, že ono dlho cvičíš a nič. A niekedy vidíš nejaký jemný pokrok a dakedy zas sa vrátiš 2 kroky alebo 3 kroky dozadu. Takže ono tie športovci, tí najlepší, áno. A proste idú, aj keď to nejde podľa plánu, ale proste idú. A takto vstaneš, robíš, ideš. A takto to ide a... Viete, ja musím povedať, že za mňa osobne je to vždy neskutočne inšpiratívne, keď môžem s tebou rozprávať, lebo ja mám pocit, že sa stále niečo učím nové od teba. Tým, aká si silná osobnosť. Ako to máš v tom, že si vlastne na Slovensku priekopničkou? Tak ako Audi sme priekopníci vo veľa veciach, čo sa týka technológie, ty si na Slovensku v tomto, že náš najväčší poklad. Aké je to ale ťažké, keď musíš ty stále hľadať tú novú cestu a ukazuješ nám, ako robiť veci? Neviem, možno som sa narodila preto, aby som bola tým, kto som a čím som. Že si idem svoje a mám také nastavenie, že proste idem a nepozerám sa doľava, doprava a áno, je to náročné, lebo však všetky oči na mne, dakedy to je veľmi náročné. To tak sa s tým vysporiadáš a dokým ako keby je tam stále to, že ťa to baví, tak prečo nie? Peti, čo takto nejaké očakávania zvonku, čo by si tak rada ľuďom odkázala do novej sezóny? Nech nemajú veľké očakávania, samozrejme. Nech mi fandia tak, ako doteraz. A aj keď nejaké preteky nevídu, tak nič sa nedeje. To, že skončím 5., 6., 10., tak je to úplne v pohode.
a treba na to len čas, trpezlivosť a najdôležitejšie pre mňa bude, aby som z toho mala radosť. Dobre, po zranení možno ten stres bude trošku väčší ako obvykle, ale nič, len nech mi fandia a nech si to užívajú a nech sú mi oporou. Pre mňa najväčšie víťazstvo bude, že sa znova postavím na tie lyže, že znova pôjdem na ten štart a už ako to bude, tak to bude. Peti, tak v mene celého Audi ti ďakujem za tvoj drahocenný čas, ktorého viem, že nemáš veľmi veľa a všetci ti neskutočne budeme držať palce na novú sezónu, hlavne aby si bola zdravá a šťastná a užívala si čo najviac tých východov slnka. Budem sa snažiť a ďakujem, Maja.